Super, môžeme. Takže pán poslanec, aký je váš názor na projekt ropovodu Bratislava-Švechat Pipeline a jeho možného trasovania katastrálnym územím hlavného mesta? Sledujem túto problematiku od začiatku, ako sa vynožila, myslím, v roku 2009, keď vtedy ešte pán poslanec Pellegrini prišiel s týmto návrhom. Od začiatku som veľmi skeptický voči týmto návrhom, či už ide o ohrozenie podzemných vôd Žitného ostrova a chránenej vodohospodárskej oblasti, alebo o ohrozenie zdravia Bratislavčanov. Tretia možnosť hypotetická je viesť to obkľukou cez Malé Karpaty, čo tiež nie je veľmi šťastné. Čiže žiadny z tých zatiaľ spomenutých variantov sa mi nepáči, ale čo sa mi nepáči je to, že sa vlastne verejnosť vodí za nos, odvážim sa tvrdiť, pretože mnohé tie veci sú už ako keby rozhodnuté, dokonca sa už urobili isté kroky a za peniaze, pokiaľ viem, slovenských daňových poplatníkov na rakúskej strane. Či to tvrdenie, že je to úplne niečo otvorené, za kým teraz prichádza ministerstvo hospodárstva pod tlakom verejnosti a médií, je, odvážim sa tvrdiť, zavádzajúce. Takže naozaj sa mi tu nepáči ani tá vecná stránka problematiky, ani tá, nazvime to, procesná. Takže určite podporím návrh poslanca Freša na to, aby sme uskutočnili poslanecký prieskum na ministerstve hospodárstva a tieto sporné veci si pozrieme. Možno posledná moja myšlienka, ak dovolíte, je to, že hodnota kvalitnej vody bude v tomto storočí určite vyššia ako hodnota ropy a z tohto pohľadu tá voda je jednoznačne nealternatívnou surovinou, kdežto tá ropa, dúfajme, že bude v dohľadnom čase nahraditeľná niečím iným. Takže to je skôr taká filozofická myšlienka na záver, ale myslím si, že má aj praktické konzekvencie. A chcem sa ešte spýtať, v poslednej dobe, v posledných pár dňoch vyšlo v podstate na nejaké svetlo sveta opäť výstavba alebo projekt vodného diela Bratislava-Volstal po novom Bratislava-Pečiansky les. Máte nejaké možno bližšie informácie, alebo z pohľadu vášho, aký je názor na tento projekt váš? No, našťastie stanovisko rakúskej strany k tomu pôvodne zamýšľanému vodnému dielu Volstal bolo negatívne a napriek tomu, že sa teraz presúva to navrhované zdutie čiste na slovenskú stranu, tak ten dopad na Rakúsko naďalej bude významný a verím, že teda rakúska strana tento projekt zastaví. Ja ho vnímam ako taký veľmi hypotetický projekt, zatiaľ sa ho až tak neobávam. Nielen preto, že vyvolal veľmi rozhorčenú reakciu, tak povedať, na všetkých frontoch, len čo sa objavil, ale aj preto, že sa mi zdá, že je to skôr taká agenda pána podpredsedu vlády vážneho, ktorý ako keby nemal svoju náplň a zo zúfalstva sa chytá takýchto slamiek, že vymýšľa takéto megaprojekty napriek tomu, že sú, pevne verím, úplne neperspektívne. Ďakujem. Nech sa páči.